Dobre. Práve ideme z raňajok na Koh Lanta. Lásko, zhodnotenie. Ideme teraz vyskúšať požičať skúter tu. Kurman nutí do toho a ja nechcem. Ale však tak uvidíme, čo to povie. No, takže najprv si musíme dať do autoškolu. No ja som do kríku. Tak ideme asi peši. Takže zhodnotenie prvej jazdy. Stačí takto? Stačí. Akože ja už by som si ho na ich mieste nepožičoval druhýkrát, keby som videl, jak mi s tým niekto nadrbe do kríku. Ale boli odvážni a požičali, ale už akože teraz celkom v pohodičke to išlo. Čo ma biješ? Ale oplatilo sa. Široko, ďaleko, 5 ľudí možno. Dobre, druhé kolo, skrytá pláž, teda dúfam, že tam na konci bude pláž. A jazda, už sa akože cítim veľmi oné, toto, komfortne. Polke dňa stráveného prechodne na pláže, konečne nejaké jedlo. Jaká je zamyslená. No a teraz sa nachádzame v Národnom parku na Kolante. Fúči to jak hovado, všade tu chodia tí oné opice, majicné, napadne boli rúksak. Však oni hľadajú v rúksakoch jedlo. Táto panička, čo? To dáš. Povedz, čo je horšie, jak byť hladný a čakať na to jedlo vyše hodiny. Čo je horšie? Nič. Ideme jesť. Zhodnotenie Bangkoku zatiaľ si taká neistá, som počul. Od koho si to počul? Sa hovorí, že si taká, že medzi budovami. No, takže ideme tu pokúkať všetko, čo sa tu nachádza za tie dva dni, čo tu budeme. No, takže hneď pred vstupom som vyfasoval takéto fajnové gaťure. Alebo že som nemal vhodné oblečenie na to, aby ma tam oné pustili. No nič, toto nejdeme pozerať. Ticho. No, takže odviezli sme sa tuk-tukom niekam do nejakého bližšieho centra. A všade je milión ľudí, všetci sú tam s tými sprievodcami, čiže viac menej sa tam nemáš ani kade pohnúť, lebo sú tam veľké grupy ľudí.
každý ťa tu chce všade odviesť a akože to je celkom fajn, lebo tá doprava tu je tiež hrozná a keď si zoberieš nejaký tuk-tuk za tých 10-20 batov sa dostaneš už aj rýchlejšie volať aj taxikom. Normálne do p... Normálne nejaký prie... taxikár ti nás zobral kam? No volať aj úplne, kde chceli 3000 za loďku, ktorá nás hodinu povozí po nejakom trhu. Tak som mu povedal, že ideme naspäť. Asi 10 minút nás prehovárala celá rodinka Thajčanov, že aby sme si to kúpili. A teraz normálne on ešte zastaví. A on, že on je hladný, že či mu nedáme 40 korún na obed. Akurát sa nachádzame v tom nákupnom centre Terminál 21. Čiže viac menej dneska už len taký finish celého dňa. Pochodíme ešte pri tom modernú štvrť. Vrátime sa potom naspäť do hotela do tej staršej časti. Pozeráme nejaké tie miestne trhy. A viac menej budeme dneska iné jesť. No, nakoľko sa nachádzame v tichšej časti tej čínskej štvrte. Čo? Nech to nezrazí auto. Nie. No, na jedine sme ešte nenašli nič. Je to fajnový, to je tam pečený. Nie som fajnový, ale však keď tu vidíš, že tu oné, je to meso vystavené celý deň. Napríklad jak tu, ten kopítko. Takže to hneď ma prejde chuť. No boď, to je slabé. Čo povieš? Ústva je. Všetko? No. Daj si ešte. Ty si daj. Nechcem. Ja už som jedla. Takže ideme akurát z posledného nákupu. Ako ste mohli vidieť, dovolenku sme ukončili fajnovou pizzou, lebo keby mi niekto ešte natlačil pataj dneska do huby, tak sa asi dovracám. Dovolenka sa týmto končí, zajtra už len ideme na letisko. A teda však tých 12 dní si užili celkom, ne? A už aj dosť, akože. Stačilo, už nám aj tí klienti určite chýbajú. Určite. No, takže to je všetko z tejto dovolenky. A na budúci rok v Olade.